prvýkrát na tomto krásnom podujatí, o ktorom si povieme viac o malú chvíľočku. A vy, ktorí ste tu, verím, že toto podujatie navštevujete rok čo rok a mne už teraz zostáva len povedať, že kde sa vlastne nachádzame. Nachádzame sa na Máčove na 9. ročníku Hubertovej a Gazdovskej parády Máčov 2011. Pekný deň vám želám všetkým. Na úvod ste mali možnosť vidieť teda vozový sprievod a jazdcov a určite viete, čo môžete očakávať od tohto krásneho podujatia, ale ja, ako vždy býva dobrým zvykom, už takým pravidlom, na úvod tohto, ešte raz poviem podujatia, dám slovo starostovi obce pánovi Juliusovi Duranziovi. Pekný deň, vítajte. Ďakujem pekne. Dovolte mi, aby som aj ja vás všetkých účastníkov privítal na Máčovskej paráde, ktorá má už svoju, by som povedal, tradíciu v živote našej obce a osobne si dovolím tvrdiť, že z roka na rok táto akcia je bohatšia, krajšia, ale aj náročnejšia, čo sa týka na vytváranie podmienok a zabezpečenie tejto. Len sede? Áno, sede. Dobre, už sme napísali tak. Dobre, nevadí. Dobre, nechaj, to je jedno. Dobre. Ja s tým náhodou ešte niekoho píšu. Dobre. Počúvam, do Brodku daj sede. Poďme hľadať sobotu. A ideme až po jedno. Dobre, poriadku. Sede, len sede. A my povedzte poriadku. Kaštánov Aldes. By to bolo blíže. A tretí mám na jedného konia. A vy máte také blízko? Bydlisko? Áno, Debnár ide prvý. Debnár prvý. Kone. Artuš a Nejkuš. Prvý aj posledný. To pôjde prvý, že pôjde posledný. 5 a 6. To ako čísla? Debnár Sandlovej s koňami Mišo a Luca. Bič do ruky, bič. Čiže Ján Debnár Sandlovej sa bude snažiť prekonať čas Juraja Maka. Preteky v Máčove sú 9. preteky v poradí o pohár zvezutovateľov. Renčianskou turnou, Bánovcami a poslednými boli preteky v Golianove. V podstate Ján Debnár napríklad štartuje len na tretích pretekov, zúčastnil sa pretekov len v Molovne a v Kokovej. Čiže je tam handicap v bodovaní. Tam vidíme 5 trestných sekúnd. Zasodenie loptičky, tej istej loptičky, ktorú shodil Juraj Mak. A tam je ďalšia penalizácia, to bude veľa. Po 14 pretekov. Milan Podola najlepšie umiestnenie dosiahol v Podolí, kde skončil z 10 pretekárov na druhom mieste. Takže bratia dokázali, že aj taký neprirodzený pohyb pre koňa ako ich cúva neovládajú. Čiže budeme dekorovať tretie miesto Jozef Vrecko. Pretekov a hlavný organizátor. Druhé miesto Luboš Dobrodka. Tak, treba zatlieskať furmanu. Ďakujem. A prvé miesto
Milan Podolán z Ľubiny s plemenými žrebcami Nachobečvanský 1, Nachobečvanský 2. Čiže nasleduje krátka prestávka na prestavbu trate a pokračujeme o furmanských pretekoch ďalej. Postupne, ako ich bude absolvovať, vás budem s nimi oboznamovať. Ako prvý je na štarte Juraj Mak z Malej Čausy so žrebcami Gorej a Giorgio. Pomocníka mu robí Ľubo Dobrodka. Informácia pre furmanov. Kone aj furman krokom a pri otáčaní koní je povolené, aby mu pomáhal pomocník. A samozrejme pri preskakovaní dreva furman musí zastaviť kone a takto drevo prekročiť. Čiže na štarte máme Juraja Maka z Malej Čausy. Je odštartované, prekážkou číslo 1 je prejazd, zúžený prejazd medzi kuželmi. Pavol Pavolek túto prekážku neabsolvoval. To znamená penalizáciu 60 trestných sekúnd. Tým pádom v tomto kole sa pripravil o možnosť zabojovať o čelné postavenie. Po Pavlovi Pavolekovi nám ešte bude nasledovať Daniel Gnida a Ľuboš Dobrodka. Ďalších 5 trestných sekúnd za shodenie lobdičky pri prejazde lesíkom. No a teraz sme zvedaví na absolvovanie prekážky číslo 6. Obdobnú prekážku neabsolvoval, teda trojku. Jozef Recko si zopakoval umiestne z prvého kola. Druhé miesto Ľuboš Dobrodka, takisto ako v prvom kole. A prvé miesto Daniel Gnida. Ďakujeme. Bez problémov. Vidíme, že jazdkyňa jazdí v parkourovom sedle. To znamená, že máme westernové, drezúrne a parkourové sedlá. Toto sedlo má kratšie bočné opierky. Potom tu budeme mať možnosť vidieť drezúrne, ktoré sa úplne odlišuje. Má vpredu rúšku. Takže odekorujeme najprv tretie miesto Radka Hypomáčov na koni City. Poprosím potlesk. Koník sa troška bojí. Na druhom mieste sa umiestnil Gandel Bruno Hypomáčov na koni Isa. Sumárny čas bol 1:31:44. Jan Gebner v prvom kole 7, v druhom kole 6, spolu 13 bodov. Zatiaľ najlepšiu východiskovú pozíciu pred tretím kolom po dvoch kolách má Ľuboš Dobrodka, ktorý má 4 body za druhé miesta.
6 bodov má Daniel Gnida za 5. miesto v prvom kole a 1. miesto v druhom kole. Čiže na trati Milan Podolan z Lubiny, organizáciami na Chobečansky 1, na Chobečansky 2. Milan Podolan je ďalší do súťažiaci, ktorý má reálnu šancu prehovoriť do boja prvenstvo na dnešných formánskych pretekoch. V prvom kole prvý, v druhom štvrtý. Čiže po Ľubovi Dobrodkovi najlepšia východisková pozícia. A počujete to jeho povzbudzovanie, poďme hoši. A teraz nasledujúca rozhodujúca fáza. A vám Milan Podolan z ľahkosťou. Tak predsa mu tam ešte chýba nejaký centimeter. Tak, a teraz je to chvíľa. Takže sme mali výpadok ozvučenia, čiže ešte raz tretí v ťažkom ťahu Pavol Pavelek, druhý Jozef Vrecko a prvý Milan Podolan. A teraz celkové výsledky. Celkovo na 3. mieste Ľuboš Dobrodka. Druhý Jozef Vrecko. A víťazom dnešných furmanských dní sa stal Milan Podolan. Je to lístok, takto. Je to šestka a písmeno E ako Eva. 6, EV kontrola. 6E. Aha. 6E. 6 Eva. Kto má 6 a Evu? 6E. Aha, tam už nejaká slečná si uteká za nami. Alebo nie? 6E. 6 Eva. Kto má ten lístok? Asi táto slečná v tom čiernom s tými riflami má. Tak poďte takto za nami.